Dobrý deň. Nachádzam sa na Dargovských lúkach za obcov Dargov. A ja vám prinášam krásny, slnečný pozdrav z tohoto miesta. Volám sa Jana Bakičová a milujem maľbu horúcim voskom. Pomáham ľuďom kreatívne tvoriť, objavovať svet farieb a prostredníctvom nich si zlepšovať svoje emócie, zdravie a každodenný život. Posledné obdobie je pre mňa veľmi dôležité. Udajali sa veľmi zaujímavé veci, ako napríklad uverejnený článok o tom, ako enkaustika mi zmenila život. Následne o 2 týždne som mala svoju vlastnú reláciu naživo v rádiu Regina. A mňa to posunulo ďalej. A tak ďalej, že som pripravila vlastne seminár, kde sa s vami chcem stretnúť naživo a maximálne zo seba odovzdať vám všetko, čo môžem. Pozývam vás na seminár, víkendový seminár v obci Dargov, ktorý sa uskutoční 3. a 4. septembra v penzióne Bouten. Je to na konci našej obce, nový penzión, a nás čaká 2 dní tvorenia, cvičenia, krásy z tvorenia horúcim voskom, maľovania a samozrejme úsmevu, relaxu a oddychu. Tak toľko málo k tejto udalosti, ktorá nás čaká. Počet je na tento seminár limitovaný, aby som sa vám mohla maximálne venovať. A teraz už je iba na vás, či sa chceme vidieť, a to naživo 3. a 4. septembra v obci Dargov na víkende pod názvom Žite svoj tvorivý život. Pozdrav z Dargovských lúk posiela Janka Bakičová.